Je dôležité, aby deti navštevovali rôzne športové krúžky, nielen preto, aby upevňovali svoje zdravie, ale aj aby rozvíjali svoju disciplínu. Málo ktorý šport tak pozitívne vplýva na organizmus ako plávanie. Deti, ale aj dospelí, ktorí majú sedavú prácu, majú do značnej miery pokrivenú chrbticu, no a vo vode si ju dokážu uvoľniť a narovnať. Pridanou hodnotou plávania je otužovanie, čiže vlastne tým napríklad, že sa deti otužujú, vlastne sa stávajú odolnejší voči rôznym chorobám z prechladnutia. Plávanie pomáha pri problémoch s chrbticou, ako je skolióza, zhrbenie sa alebo vysunutie platničiek. Ďalším benefitom je dýchanie. Správne dýchanie má pozitívny účinok pri odstraňovaní následkov stresu. Ak človek nevie plávať, tak jednoducho sa to dá naučiť. Samozrejme, je to ťažšie, pretože človek už má nejaké naučené zlé návyky alebo zlé dýchanie. Čiže vtedy je najlepšie obrátiť sa na nejakého odborníka, čiže vlastne trénera plávania. Voda je také zázračné médium. Ide o to, že čo ma posilní, to posilní, čo ma uvoľní, uvoľní. Dieťatko ako rastie, tak sa vyvíja a nevždy je to úplne symetrické, ten jeho vývoj. Mnohokrát jedna strana dieťatka je tuhšia, je druhá menej tuhšia. To isté platí aj u dospelých. Preto plávanie ako také, či u detí maličkých, u dospelých, u starých ľudí, plávanie je veľmi, veľmi vhodný šport. Môžem kľudne povedať, že je to najvhodnejšia fyzická aktivita pre človeka v hociakom veku. Naše detičky napríklad, my neučíme ich plávať na silu, neučíme ich plavecké štýly. My ich učíme, aby boli kamaráti s tou vodou, aby sa vedeli slobodne, voľne pohybovať v tej vode, aby mamka vedela, ako to dieťatko správne držať, nebranila v pohybe, aby sa mohlo slobodne, voľne vyvíjať, aby sa mohlo pohybovať hlavne slobodne. Je to veľmi dobrá predpríprava pre akýkoľvek iný šport do budúcna. Takisto je to veľmi dobrá aktivita pre ľudí, ktorí nerobia žiadnu inú aktivitu, majú sedavé zamestnanie alebo iné aj zamestnanie, kde fyzicky ťažko pracujú. Plávanie je uvoľňujúce a plávanie je posilňujúce. Plávaniu sa venujem už 10 rokov. Začala som v 7 rokoch. Plávanie je šport pre každého a svojim rovesníkom by som chcela odkázať, že nech nesedia na zadku a nech si prídu zaplávať občas.